Z verenkyne gymnastického klubu Kelčov cestovali na Maltu. Zúčastnili sa tamojšej veľmi kvalitne obsadenej medzinárodnej gymnastickej súťaže. Bola to vlastne obrovská súťaž v športovej gymnastike. Boli tam všetky triedy od Ačka až po Dčko. Takže z celého sveta sa tam zúčastnili týmy zo všetkých kontinentov. Boli tam napríklad Fajerské ostrovy, USA, Veľká Británia, Belgicko, Juhafrická republika, Nízozemsko a ďalšie zemie. Takže bola tam obrovská medzinárodná účasť. Športová hala teda privítala účastníkov celého sveta. Tí súťažili na všetkých štyroch náradách ženskej gymnastiky. Tak výsledky boli skvelé. My sme štartovali v tej, v tej najnižšej kategórii. Tam všetky naše devčatá dostali nejakú medailu. Dokonca tri dievčatá práve od náš zo Slovenska štartovali v strednej triede a tam sa nám podarilo vybojovať pre skoku zlatú medailu. O tu sa postarala Sofinka Kvasnicová. Pre klub nebol takýto výjazd jednoduchou a finančne nenáročnou záležitosťou. Tu na Malte boli obrovské náklady, pretože Ke, keď počítam letenky, letenky stali okolo 180 eur na osobu, štartovné 150 eur na deň, ubytovanie zo stravou okolo 150 eur a boli sme tam 5 dní, takže naozaj veľký náklad. Ale podarilo sa nám získať dotácie. Dotovala nás za prvé Zlínsky kraj, kde máme schválenú dotáciu 70 tisíc českých korún a veríme, že aj Zlínska župa nám schválí určitú čiastku, čakáme práve na rozhodnutie.